strelecký pokus a nádherný gól Miloša Lačného, ktorý okorenil návrat na futbolové trávniky. Pak James Weir v zostave je a teraz sa parádne dokázal preštrikovať defenzívou Spartaka, strieľa úvodný gól. Obrovská ľahkovážnosť braniacich hráčov, ktorých dokázal Weir parádne vyškoliť, dostal sa až pred Dobrivoja Rusova a aj s tým si poradil. Následne ďalšia lopta, Pačinda prehadzuje si to na zakončenie, ale už je obkľúčený hráčmi pohronia, napriek tomu loptu posúva Kyriakosovi Savidisovi. A ten z otočky dokázal rozvoľniť sieť. A to je Moravce, ktorá stále trvá. Slova sa ešte neubránil, pekný strelecký pokus, ďalšia žrňa, toto zaváňalo gólom. Hra ešte pokračuje a predsa len je vyrovnané. Sa ubránili, ale nezakombinovali dobre. Bajrič je na výlete, Ratao prehadzuje na Holmana a ten prehadzuje Frištáka, 3-0. 85. minúta, presadzuje sa napokon aj Dávid Holman.